8. december, Egon Arena NTC, Fight Explosion, Noc bojovníkov, Muay Thai, K1, MMA, mená ako Moravčík, Singel, Jager, Halada a veľa ďalších. Moderátor Ondrej Novotný, dvojica Batila Rugby v sprievode Pastels a Ladylicious, lístky v sieti Ticketportal a predpredaj.sk. Dotiahli, vlastne Martin Belák dotiahol do Banskej Bystrice Jocenkoja, čo je super hviezda Muay Thai. Bohužiaľ nevyšlo. Teraz bol Lado Moravčík v Thajsku, kde si s Jodom zatrénoval. Takže príde určite pripravený dobre. Ten rozdiel medzi bitkou a zápasom je veľký, no a podľa mňa človek nepochopí, pokiaľ sa do toho ringu sám nepostaví. Tam jednoducho musí prísť k tej náprave. Jednoducho tým spôsobom, že človek by si jednoducho uvedomil, o čom to zhruba je, ak by sa snažil pochopiť to z tej stránky toho bojovníka. Možno ani nemusí byť v ringu, ale vidieť, ako sa tí ľudia správajú mimo ringu, alebo aj v ringu, a že proste to naozaj nie sú nejakí blázni, ktorí proste tam idú niekoho zabiť, zlámať a neviem čo. No, väčšina bojovníkov bývajú úplne pokojné povahy. Tomáš Kohout, napríklad. Kto nám nastupuje? Rafael Lorda. Ja už tu nejaké... Lodra. Budeme presnejší Lodra. Rafael Lorda, francúzsky bojovník. Mne celkom, musel som si nájsť nejaké údaje o ňom a videl som posledný jeho zápas niekde z jesene z Thai Fightu vo Francúzsku, takže to nebude márny kúsok. A teraz... Slovenská hviezda. Alebo ako Ondro pokrstil, slovenská pýcha. Už len halušky a je náš. Národné bohatstvo. Dáme ho do múzea, keď skončí kariéru. Na budúce, keď priletí nejaký prezident k nám, tak ho pokrstíme chlebom, solou a Moravčíkom. Chlebom, solou a low-kickom. Moravčíka. Aby ste boli šťastní a zdraví. Spomínali na Slovensko. Do jednej a do druhej nohy. Moravčík je tiež človek, ktorý si tie svoje výsledky vydrel a je to naozaj, keby bolo takých ľudí ako je on viac, tak by bol svet určite lepší. Naozaj skvelý človek, skvelý kamarát, skromný a ešte k tomu vynikajúci športovec. Čerstvo ženatý. S Peťou teraz už Moravčíkovou. Pojďme si tedy dnes naposledy představit oba borce. Nejprve modrý roh, 20 let, 185 cm a 75 kg. Mahmoudi Jim pod trenérem Nordinem Mahmoudem má na svém kontě 24 zápasů, 20 vítězství, jsou 14 KO a jenom 4 porážky. Francouzský šampion Rafael Lodra. No, tie 4 prehry sedia, ale tých víťazstiev na oboch stranách je trošku viac. No. Jeho soupeř, 31 let, 185 cm a 75,3 kg. Stavičem Banská Bystrice pod trenérem Martinem Belákem. 75 zápasů, 71 vítězství, 125 KO a pouze 4 porážky. Lodra si rozumel. Asi áno. Ak nie, tak o to lepšie. Slovenský šampión na Slovensku dnes večer v červeném rohu Vladimír Regula Moravčík. Jedného dňa sa spamätám a poviem svojmu synovi, vieš čo? Ja som komentoval stretnutie, kde bol Moravčík. Ty myslíš Vlada Moravčíka? Áno, presne tak. To bude asi poznať už každý. Teda dúfam, prajem mu to. Má naozaj veľa priaznivcov. Obrovský kotol, kde zápasí. Keď si zoberieme tie 4 prehry, ktoré
ktoré má Moravčík na konte, tak posledná je od Jocenklaja. Potom, čo si ešte spomínam, tak jedna bola od Artura Kišenka v Prahe, kde dostal KO. Od Kozma Alexandra tu v Bratislave na Pasenikoch pred pár rokmi. To mal super fight. Tu štvrtú si už presne nepamätám, ale v tom výčte tých zápasov proste prehry s takýmito menami, to je o niečom svedčí, no. Myslím si, že Francúz by mal byť pre neho mňamka. No uvidíme, či došla Miška do vládového bydla, ale neviem, myslím, že Francúzi sú dosť sebavedomí, ale či by boli takí hlúpi. Neviem, podľa mňa vedia, do čoho idú. Asi si budujú toho svojho borca. Lodra predsa len má na svojom konte z 20 výhier 14 KO. Takže tam je tá bilancia trošku zaujímavá. Takéhoto borca s takým takou percentuálnou úspešnosťou výhier KO sme tu dnes ešte nemali, takže uvidíme, čo Moravčík, no prvých 5 sekúnd, super odolal. Low kick vydržal. Francúz sa púšťa trošku, tie round kicky kope celkom silno. No vidíme ľahkú váhovku. Je tam 7-5, tak 76 kg, zápas vypísaný 76 kg. Vlado už sa musí posúvať trošku vyššie, pretože mal problém zhádzovať do nejakej 7-2. Takže to teraz asi bude búchať trošku vyššie váhe. Aj pre neho celkom problém zohnať kvalitného súpera. Dobrý low kick. Myslím, že z takých zvukov by sa dal spraviť aj song. Áno, pekne. To som mu dával chutné medicíny, ale ešte stále nejde naplno. A konečne máme aj tajskú hudbu. Ešte, že v prvom kole. Pekný clinch, stále aktívny. Každý si snažil nachystať toho bojovníka nejaké dobré koleno toho supera. A Vlado ešte ustupuje, ešte necháva Francúza. Nech niečo ukáže. Tak asi ten posledný zápas mu moc nechutil. Si počká trošku na to, aby sa to rozbehlo. Nech ho diváci vidia, keď si už zaplatili. Dobrý direkt. Predsa len ten Jose Barada bol trošku zvučnejšie meno. O trošku áno, myslím si, ale určite tam bola aj poriadna dávka smoly. To určite, to sa nestáva často, takáto kuriozita. Ja som to ešte nevidel, aby prvý low kick proste takto nešťastne padol. A ono to vlastne vzniklo takým spôsobom, že tie low kicky sa stretli v jednom bode. No jednoducho Moravčíková noha bola pripravenejšia. Jasné. Jednoducho tá energia išla z jeho strany väčšia. Vlado už tlačí. Trošku sa rozbehol, aj keď ešte stále to... Ale... To si nemal robiť. Ale pekný laket z otočky od Francúza. Dobre. Ale Francúz je veľmi, veľmi pohyblivý. Áno, áno. O drzosti nemôžeme hovoriť. Pokiaľ sa niekto postaví do ringu s Vladimírom Moravčíkom, tak už není drzosť, ale dokáže si predstaviť, že ten človek nemá v sebe púd seba záchovy ani 0%. Celkom sa ukázal francúzsky borec. Teraz čím to je? Či tým, že naozaj je dobrý, alebo či ho Moravčík nechal. Myslím si, že to uvidíme už v druhom kole. Myslím, že Moravčík stále čaká na to, dokým sa Francúz ukáže a
Pekné údery, tam padli dva dobré direkty od Moravčíka. Ale na druhej strane nikdy nemôžeme vedieť, čo je v hlavách obidvoch borcov počas celého fightu. Lakeť. Tu vidíme ten strh, ktorým dostal Moravčíka na zem. Druhé kolo nás čaká. Toto je tajský box. Plnej kráse. A ďalší pokus, lakeť z otočky. Dobré kolono, druhé. Tretie, štvrté. Rozhod sa trhá klinč. No. Nechcem nejakým spôsobom Moravčíkovi krivdiť, ale mladý Francúz vie, čo robí. Nezlakol sa. No, najvyššie vie, čo robí. Absolútne to nie je bezhlavé. Snaží sa celkom teraz pekný lakeť mu prešiel Francúzovi. Je dva vnútorné low kicky. Nie je márny. A už to tam... Už to tam ide. Lado je otvorený na čele, ak vidím. Takže... Teraz bude musieť zapnúť. Aby sa náhodou... Bol tam lakeť teraz. Ošetrenie. Aj. No. To chce vazelínu. Nepríjemná vec. Dnes som hľadal borcov po celé NTCčke, no a zrazu som zacítil tú známú vôňu. Thajskej masti. Som vedel, aha, tu sú. Áno, na takýchto akciách treba ísť po nose. Oj. No a Francúzik boduje aj bojuje. Francúz štípe. A inkasoval teraz na bradu, dobrý. 2-3. Direkt. Lakeť. No a teraz veľmi úspešné kombo podanie Moravčíka. A ten je krvavý. A stále triafa. Celkom som prekvapený Francúzom, aj keď to video, ktoré sa dá nájsť na YouTube, kde bojoval na tom Thai fighte, tak tam bol naozaj kvalitný a myslím, že vyhrával zápas. Bohužiaľ prehral to na práve roztrhnuté obočie, na kat, ktorý mu Thajec uštedril. Teraz je na trénerovi Martinovi Belákovi, aby zastavil to krvácanie. Pekne. No musím povedať, že som toto nečakal. Že Francúz bude až takto odolávať. A nie odolávať, ale celkom je naozaj dobrý. A tá rána nevyzerá dobré. Dosť veľká. Dosť veľká, hlboká.
Poď, Vlado, poď. Už nemáš na čo čakať teraz, fakt nemáš na čo čakať. Už nečaká. Akorát je celkom problém sa dostať blízko, ale teraz už sme na blízko, uvidíme, čo bude v klinči. Nič rozumné. Ale Francúz šahá Vladovi na bradu. Pokiaľ tie údery nie sú silné. Dobrý lakeť od Moravčíka. Otcovský pohľad. A ďalší lakeť z otočky. Francúz boduje z ústupu. Teraz séria od Vlada. A trošku nevládzame. cinkol suspenzor. Alebo si nechal Francúz čas na vydýchanie. Už toho bolo dosť. Našťastie bol čas na ušetrenie ešte tej zalepenie tej rány vazelínou. A pekne Vlado prebíja. Tejto výmene natriafal viacej, ten super netrafil skoro nič poriadne. Ale teda nebezpečné koleno. A to sa tam príliš zohýnal. Ďalšie údery. Lakeť. A je to tam. Francúzovi už nechutí. Odolával 2,5 kola. Tak toto je finish. Tieto spinning backfisty sú viac menej zo zúfalstva. A keď Vlado je úplne krvavý. Celý krvavý, no. Keby sa to bojovalo vo Francúzsku, určite zápas zastavený a Vlado to prehrá, ale... Aspoň sme objektívni. Tu nejaká proste na čo? Keď to už má vyhraté, že? Ďalšie údery, áno. Už je tam načnutý Francúz, takže už len doraziť. No už vidím ten výraz tvári. Vladovi to chutí, veľmi mu to chutí. Tam už môže zastaviť Vlada len čas. Nie, tie francúzové údery už nemajú tú silu. Moravčík ešte stále triafa direkty. Žiaľ, to nebude. Na body to máme doma. Ale musím priznať, že od Lordy som nečakal takýto výkon a príjemne ma prekvapil. Sú tie krásne údery. Celkom hodná pesnička teraz po fajte. Muži, kteří spískali dohromady tenhle večer, Roman Kocián, Anton Karpát, veľký potlesk pro ne. Organizátori momentálne vybehli do ringu, plného krvi, potu a dievčat. A tak? A určite si zaslúžia potlesk od divákov, pretože gala bolo pripravené dobre, zápasy boli dobré, takže sme spokojní. A pevne dúfam, že nezostane len pri tomto jednom a budú pokračovať v tradícii. Francúz dnes jediným zahraničným fighterom, ktorý odíde. Samozrejme, Čechov stále nepovažujeme za zahraničných fighterov. Ktorý dnes neodíde s výpraskou. Tak. A francúzsky tréner tam nejako trošku sa... Áno, vidím tam na ňom, že dobre si doma, inak by si prehral, ale dobre, buď rád. Úplne strašne som to na ňom videl. Áno, zase. Ale bohužiaľ, no tak
Je možné, že teda, nie že možné, určite som zaujatý v tomto zápase, pretože pre Moravčíka mám nejakú slabosť, ale nemyslím si, že by to nejako vyhral francúzsky bojovník. Možno v druhom kole mal nejakú prevahu, ale na konci zápasu proste už bol Francúz úplne... Ešte motiváciu. Že ste prišli, že ste spoločne s nami strávili tenhle večer. My to dobře hodní, doufám, že ste sa spoločne s nami dobře bavili. V prípade niektorí z vás. No a my sa budeme pomaličky lúčiť z nášho prechodného bydliska. Ja chcem ešte poďakovať Danielovi Malachovskému, ktorý nie je iba šéf-redaktor Fight News SK, ale je veľký odborník a veľký človek, tak ja mu ďakujem za to, že tu dneska so mnou bol. Ďakujem a ja, aj keď veľký odborník určite nie som. Ďakujem za kompliment. A moje meno je Robert Kmeťov, ak by vás to zaujímalo a tiež sa pomaličky poberám NTC arény. Tak, prežite pekný zvyšok dňa. Pekný zvyšok dňa, dovidenia.